Vítam vás pri ďalšom kodovacom súboji na stránke CodeFights. V rámci série programujeme s Yetim časti prieskum vodstva. Nás čaká level preskupenie palindromu. Máme daný reťazec a máme zistiť, či písmena v tomto reťazci, môžu to byť iba malé písmena anglickej abecedy, môžeme preusporiadať tak, že dostaneme palindrom. Je to reťazec, ktorý sa číta rovnako zľava do prava, aj správa do ľava. Napríklad, keď máme takýto reťazec, tak ten sa dá preusporiadať. Môžeme vytvoriť reťazec nasledovný. A v začiatku Ačko, na konci Ačko a v strede dve Bčka. Takže vtedy vrátime pravdu. Ako budeme postupovať? Najskôr si určíme, ako môžeme zistiť z počtu písmen, či sa dá vytvoriť z týchto písmen palindrom alebo nedá. V podstate existujú iba dva typy palindromu. Tak ako sme videli tu, že každé písmeno sa tam vyskytuje párny počet krát. A vtedy sa palindrom dá vytvoriť. Spojíme ten prvý výskyt s posledným výskytom a potom dáme ten druhý párny výskyt na začiatok a na koniec. Vždy môžeme vytvoriť takéto prepojenie. A ešte jedna možnosť, že jedno to písmeno tam bude iba jedenkrát. Napríklad, keby tu ešte bolo C-čko v tom reťazci. Toto C-čko by sme dali jednoducho do stredu. Toto sú tie A-čka. Toto sú Bčka a Cčko bude v strede. Takže keď to čítame z tejto strany, máme A, B, C, B, A a od konca máme to isté. Nemôžu byť tam písmená, ktoré sa vyskytujú nepárny počet krát, viackrát. Keby tu bolo ešte Dčko jedenkrát, tak to už nemáme kde umiestniť. Keď to zopakujem, sú iba dva typy palindromov. Jednotlivé písmená sa tam vyskytujú párny počet krát a môže zastať, že tam môže byť jedno písmeno, ktoré sa vyskytuje nepárny počet krát. Samozrejme, že to funguje aj pre iný párny počet ako dvojka. Napríklad, keby tam Ačko bolo 4 krát, tak to jednoducho môžeme dať takto tie Ačka. No a keby to Cčko tam bolo nepárny počet krát, nie jedenkrát, ale dáme tomu 3 krát, tak z tej dvojice urobíme pár a ten zvyšok zostane v strede. Anglická abeceda má 26 malých písmen. Takže si vytvoríme pole s 26 nulami. Postupne budeme prechádzať tým reťazcom a zvyšovať príslušný index. Príslušný index to znamená nasledovne. Vytvoríme si to pole s 26 nulami. Ja urobím len pole pre tento príklad, tak to pokračuje ďalej až 26 0. Ten index 0 bude zodpovedať písmenu A a index 1 bude zodpovedať písmenu B. No a keď budeme prechádzať tým polom, tak budeme postupne zvyšovať. Natrafili sme na písmeno A, zmeníme to na jednotku. Opäť sme natrafili na písmeno A, tak to opäť zvýšime. Miesto jednotky tam už bude dvojka. Tu natrafíme na Bčko. Tak tá nula sa zmení na jednotku. Opäť natrafíme na Bčko. Jednotka sa zmení na dvojku. No a ako určíme, ku ktorému indexu patrí ktoré písmeno, použijeme metódu, ktorá nám zistí kód daného písmena. A tá metóda má takéto meno.
No a tá nám dokáže zistiť kód daného znaku. A ten kód je číslo medzi 0 a 65535. Ukážeme si to aj v konzole a v komandie. Napríklad si zoberieme reťazec A. No a zistíme, aký má kód. Ačko má kód 97. Tie kódy idú pekne po sebe. Keby sme použili Bčko, malé B, to je dôležité, tak máme 98. Cčko, malé Cčko nám dá 99. No, takže stačí od každého toho kódu odčítať kód pre Ačko. 97. Ačko má kód 97. Bčko má kód 98. No a keď vždy budeme odčítavať 97, tak nám vzniknú tie indexy. Ukážeme si ešte aj Cčko. Takže ako sme videli, Cčko má kód 99 minus 97 dvojka. Najskôr si vytvoríme to pole počtu písmen. Pole počet písmen. Anglická abeceda má 26 malých písmen, takže vytvoríme pole s 26 prvkami a vyplníme to pole samými nulami pomocou metódy fill. To si môžeme aj ukázať v konzole. Zobrazíme si to pole. Vidíme, že tu máme 26 0. Teraz ideme prechádzať prvkami tohto vstupného reťazca. Použijeme na to cyklus for. Na začiatku bude ten index i 0 a bude sa meniť dovtedy, pokiaľ jeho hodnota bude menšia ako dĺžka toho vstupného reťazca. No a budeme zvyšovať ten index o jednotku. Zistíme si kód príslušného písmena. Takže vstupný reťazec a jeho prvok na indexe i premenený na ten kód Unicode. A od tohto Unicode odčítame 97, čo je Unicode pre Ačko. Tým získame vlastne index z tohto pola počet písmen. A ten prvok na tom indexe musíme zvýšiť o 1. Takže urobíme z toho index a ten prvok zvýšime o 1 pomocou plus plus. Ako zistíme počet nepárnych čísel v tom poli? Počet výskytu určitého písmena nepárny počet krát. Tak vytvoríme si nejaké pole A. Vložím do neho čísla 1, 2, 3, 4. Dám len 4 čísla pre jednoduchosť. Dáme tomu, že zvyšné by boli nuly. To by znamenalo, že Ačko sa vyskytuje to najťaž 1 krát, Bčko 2 krát, Cčko 3 krát, Dčko 4 krát a ostatné písmena sa tam nevyskytujú. Ako zistíme nepárny počet čísel v tomto poli? Použijeme metódu reduce. Budeme mať akumulátor, aktuálny prvok pola, je to dva parametre, to budú parametre funkcie, ktorá sa bude postupne volať na všetky prvky pola a ešte tam bude aj úvodná hodnota. Na začiatku ten počet nepárnych čísel v tom poli bude 0. Takže to je funkcia, použijeme tú šipkovú funkciu. No a čo nám tá funkcia má vrátiť? Tomu akumulátoru pripočíta buď jednotku alebo nulu, v závislosti od toho, akú hodnotu bude mať ten prvok C. Chceme zistiť, či je to C párne alebo nepárne a to zistíme pomocou operátora modulo.
Takže vydelíme to C-čko dvomi. Ak je to číslo párne, tak to bude 0, ak to bude nepárne, tak to bude jednotka. No a môžeme si ešte popísať, ako to bude fungovať. Dáme si Ačko a Cčko. Na začiatku je to Ačko 0. To je táto 0. Cčko bude na začiatku prvý prvok pola, čiže 1. Voláme tu funkciu callback. Cčko deleno 2, dostaneme zvyšok 1. Pripočítame to k akumulátoru. Takže po prvom volaní funkcie bude v akumulátore jednotka. Posuneme sa ďalej, Cčko bude 2. C modulo 2, tento raz bude 0, takže akumulátor sa nezmení. Posunieme sa na trojku. 3 modulo 2, 3 deleno 2 je 1, zvyšok 1. To znamená, hodnota toho akumulátora sa zvyšuje. Ideme na štvorku. Štvorka je párne číslo, 4 deleno 2 je 2, zvyšok 0. Takže akumulátor sa nemení. Takže nakoniec tá metóda reduce by mala vrátiť dvojku. Dáme si to Ačko zobraziť a naozaj je to dvojka. A môžeme hneď tú výslednú hodnotu porovnať, či je menšia alebo rovná ako 1. Pretože ako sme si ukázali, z daného reťazca dokážeme palindrom vytvoriť vtedy, keď počet tých nepárnych čísel je 0 alebo 1. Tento raz, keď si zobrazíme hodnotu A, vidíme, že je false, pretože v tom poli A máme dve nepárne čísla. Tak z toho palindrom nevytvoríme. Keby sme to pole A zmenili, dáme sem napríklad miesto tejto trojky 6. A zobrazíme si to Ačko. Tak tento raz z tohto pola palindrom dokážeme vytvoriť. Ačko dáme do stredu a vytvoríme príslušné páry písmen B, C a D. Bčko bude mať jeden pár, Cčko až 3 páry a Dčko 2 páry. Hneď vrátime tú hodnotu, ktorú získame pomocou metódy reduce a ešte ju aj porovnáme s tou jednotkou. Takže vrátime na to pole počet písmen, zavoláme tú metódu reduce, bude nás zaujímať akumulátor, aktuálny prvok a nastavíme si tú úvodnú hodnotu pre akumulátor na 0 a tieto dve premenné sa využijú ako parametre do callbacku. Čiže funkcie, ktorá sa bude volať na každý prvok z tohto pola počet písmen, vlastne na každé číslo. Prvkami toho pola sú iba čísla. No a čo urobí tá funkcia? K akumulátoru pripočíta buď 0 alebo 1. V závislosti od toho, či to číslo je párne alebo nepárne. Párne číslo dáva podelené dvomi 0, ktorý sa pripočíta 0. Nepárne číslo dáva zvyšok 1, 3 sa pripočíta 1. No a ešte ten výsledok porovnávame s číslom 1. Pretože palindrom dokážeme vytvoriť iba vtedy, keď sa medzi tými číslami vyskytuje maximálne jedno nepárne číslo. Čiže žiadne nepárne číslo alebo jedno číslo. Pustíme testy. Testy sú v poriadku. Submit. V našom okolí nie je žiadne javascriptové riešenie, tak ideme do prvej desiatky. Máme tu nášho známeho Číňana, tak si jeho riešenie skopírujeme. A ideme ho preskúmať. Ukážeme si, ako funguje toto čínske riešenie. Otvoríme si konzolu pomocou Alt Command a vytvoríme si nejaký reťazec S.
napríklad bude obsahovať 3 Ačka aj 2 Bčka. A medzi to ešte vložíme 2 Cčka. Jedno Cčko na začiatok a druhé Cčko na koniec. Tak máme takýto reťazec. Na riadku 2 si tento reťazec rozdelíme do prvkov pola podľa tých písmen. Takže SS, písmena rozdelené do prvkov pola. Potom prvky toho pola usporiadáme podľa abecedy. Takže pôvodné pole bolo takéto a tuto máme podľa abecedy A, B, C. Vytvoríme si premennú R, ktorá bude označovať počet nepárneho výskytu určitého písmena. Budeme prechádzať cyklom while dovtedy, pokiaľ nám z tohoto usporiadaného pola písmen niečo zostane. To si radšej vysvetlíme pomocou ceruzky. Dajme tomu, že to usporiadané pole SS obsahuje 2 Ačka a 3 Bčka. V tom cykle while si zvolíme na riadku 4 premennú T, ktorá sa bude rovnať prvému písmenu toho pola. No a keď použijeme tú metódu shift, tak to písmeno z toho pola sa aj vyradí. Takže pole v poriadku 4 bude vyzerať nasledovne. A teraz porovnávame to T-čko, v ktorom máme uložené A-čko, s nultým prvkom pola. Čiže s týmto prvkom pola. A ak sa tie prvky rovnajú, tak vyhodíme aj tento prvok. Takže sa môže stať, že po jednom prechode týmto cyklom, ak natrafíme na dvojicu rovnakých písmen, tak tento pár písmen vyhodíme. Ideme na nový cyklus. Do T sa teraz priradí Bčko. A to Bčko sa aj vyhodí z pola. Porovnávame teraz toto Bčko s týmto Bčkom, sú rovnaké. Vyjadzujeme aj to. Ďalší cyklus. Do T sa priradí B, B sa vyhodí. No a teraz už je pole prázdne, takže toto nám vráti undefined. No a tie prvky sa nerovnajú, B sa nerovná, hodnotie undefined, R sa zvýši na jednotku. No a keďže R je menšie ako 2, nám táto funkcia vráti pravdu. Dá sa urobiť z toho palindrom. Môžeme si to ukázať ešte opačne. Keď najskôr bude nepárny počet písmen a potom párny počet. Tak do T sa priradí Ačko, Ačko sa z pola vyhodí. Hodnota premenné T, v ktorej je to Ačko, sa porovnáva s Ačkom, sú rovnaké, vyhodí sa aj Ačko. Ideme na nový cyklus while. Do T sa znova priradí Ačko, vyhodí sa z pola. A teraz sa hodnota tej premennej T, v ktorej je Ačko, porovnáva s Bčkom. Nerovnajú sa, takže R sa zvýši. Bolo 0, bude 1. Ideme naspäť, do premennej T sa dá tento raz Bčko. Tá premenná T, v ktorej je Bčko, sa porovná s týmto Bčkom, sú rovnaké, tak sa to vyhodí. Máme prázdne pole, končíme, takže vrátime znova pravdu, pretože 1 je menšie ako 2, máme palindrom.